23. mája okrem žien zohrali veľmi dôležité zápasy aj staršie žiačky. V rámci posledného turnaja majstrovstiev Trenčianskeho a Žilinského kraja sa domáce postavili proti Nitre a Trenčínu. Prvý zápas s Trenčínom bol jasnou záležitosťou našich dievčat. Od začiatku sa presadzovali dobrou hrou v útoku aj v obrane, čoho výsledkom bol aj vysoké víťazstvo v pomere 32-15. V druhom zápase s Nitrou ťahali naše dievčatá za kratší koniec. Hoci bojovali, nestačilo to. Nedarilo sa im ubrániť oveľa vyspelejšie spojky Nitry, ktoré hrávajú aj za družstvo mladších dorasteniek. Nitra vyhrala 34-26. Aj napriek prehre dievčatá pod taktovkou Nadeždy Pavlovičovej nesklamali. Zaúradovala Marotka a dohrávali bez kľúčových hráčok a obsadili druhé miesto za Bytčou. Obe družstva mali rovnaký počet bodov a v prospech Bytče rozhodlo iba lepšie skóre. Staršie žiačky jednoty Sokol Gábor si vybojovali účasť na majstrovstvách Slovenska, ktoré sa uskutočnia v Michalovciach v polovici mesiaca júna.